Bratislavský magistrát bude tento týždeň komunikovať s občanmi telefonicky a elektronicky. Poskytnúť odpovede na ich otázky, prípadne podnety, chce aj napriek lockdownu. Pre obmedzenie kontaktu však zatvárajú podateľne a preto budú mať ľudia možnosť využiť infolinku, elektronickú komunikáciu či služby pošty. Viaceré služby sa im budú snažiť zabezpečiť z home office. Polícia informuje, že bude naďalej kontrolovať dodržiavanie prijatých opatrení vládou tak, ako doposiaľ. Náhodné kontroly budú pokračovať a v prípade zistenia porušení bude každý prípad polícia riešiť individuálne. Sankcie v blokovom konaní sa môžu vyšplhať do výšky 1000 eur a v správnom konaní do 1659 eur. Karlova Ves a Dúbravka majú mnoho záujemcov o pomoc pri testovaní. Karlova Ves eviduje záujem 70 dobrovoľníkov a zároveň je takisto už prihlásených 25 pracovníkov miestneho úradu. Dúbravka má zatiaľ prihlásených približne 60 dobrovoľníkov. Celoplošné testovanie sa uskutoční od 30. októbra do 1. novembra a od 6. novembra do 8. novembra. Ružinov pristúpil na niektorých miestach k budovaniu nových chodníkov zo zatrávňovacích dlaždíc. A to najmä tam, kde chodníky chýbajú a obyvatelia domov vychádzajú z vchodov priamo na cestu. Mestská časť takýmto spôsobom spevňuje vychodený terén na tráve. Ide o rýchle, lacné, efektívne a ekologické riešenie, keďže povrch je vodopriepustný. Petržalka eviduje 40 prihlášok do nového mládežníckeho parlamentu. Fungovať má ako poradný a iniciatívny orgán starostu i miestneho zastupiteľstva. Komisia, ktorá bude jednotlivé prihlášky posudzovať, by mala zasadnúť posledný októbrový týždeň. Úvodné stretnutie mládežníckeho parlamentu je naplánované na polovicu novembra. Električková doprava na Karlovesko-Dúbravskej radiále bude kvalitnejšia, komfortnejšia a bezpečnejšia. Primátor hlavného mesta Matúš Valo to vyhlásil pri slávnostnom otvorení modernizovanej električkovej trate. Do prevádzky pre verejnosť mala byť spustená dnes o 12. hodine na obed. Miestny úrad v Ružinove bude od dnes do 6. novembra zatvorený. Obyvatelia budú môcť jednotlivé oddelenia kontaktovať telefonicky alebo elektronicky. Mestská časť takto reaguje na rozhodnutie vlády súvisiace s vývojom pandémie nového koronavírusu. Jeden zo zubrov európskych v Bratislavskej zoologickej záhrade sa pridal k voľne žijúcim zubrom v rezervácii v bulharskom pohorí Rodopi. Transport jednoročnej samice menom Prémia trval z Bratislavy 2 dni. Cieľom reintrodukcie zubra je obnoviť populáciu zubrov európskych v pohorí Rodopi, kde boli v dôsledku lovu ľuďmi vyhubené.